Cosmic Nutrition. Súhlas. Ani ty nemáme pocit krivdy, tak? Určite nie. To bol aj cieľ, vlastne na začiatku sme si stanovili nejaké možnosti a ciele, ktoré by sme mohli radi, keby sa splnili, a vlastne zatiaľ nám to vyšlo. Chvala Bohu, ja verím, že aj Toronto nám vyjde. Aké ambície prezrať máme na Toronto? Také isté, ako boli Žiline, a také isté, ako bolo teraz v Anglicku. Bol by som veľmi rád a veľmi spokojný, keby som bol v tej peťke. Samozrejme. Čiže ja doplním Frskalov, ak sa zadarí, a ak nie, tak postup do finále. Toto by bolo vyvrcholením takých nejakých našich ambícií, tak? Určite áno. Súhlasím. Ja som pozeral do tabulky, bodovanej tabulky, ktorá rozhodne o tom, že kto postupí alebo nepostupí na Olympiu. Videl som, že máš tam 4 body. Myslím, že tento výsledok je nad očakávanie, tak? Tak určite áno, poteší to. Je to zaujímavé. Ľudia to registrujú, čiže je to pekné. Uh-huh. Ale uvedomuje si, že ziskom týchto 4 bodov si sa vlastne v historickej tabulke posunul na druhé miesto hneď za Jarom Horvatom? Tak samozrejme, že to poteší, ale neregistroval som to a Jaro stále zostane tá jednotka. Máme do súťaže, do Toronta, pro dneska je streda, alebo útorok, streda. To znamená, že máme menej ako 2 týždne. Ako vyzerá Marián Čavala aktuálne? Pochvál sa. Tak trošku mi vybehla váha. Tak definuj trošku, že by ľudia vedeli a tú informáciu už mám. Nejakých 98,5 kg. Uh-huh. Čiže natiahlo sa to trošku vodou, ale upraví sa to behom tohto týždňa. Tá sol, no, posolil som trošku po tých pretekoch. Pocítil som mierne krče, takže aby sa to vyrovnala tá sol v tom tele a normálna reakcia tela. Uh-huh. V amatérskej scéne si vlastne súťažil tak, že absolvoval si buď jednu alebo dve súťaže v nejakom krátkom slede za sebou. Na tej profi scéne absolvuješ 3. Pociťuješ už nejakú únavu v príprave, alebo vlastne na to Toronto ideš rovnako namotivovaný, nabudený ako na Mozulani Classic? Určite rovnako namotivovaný. Tam nevidím nejakú zmenu v tomto. Na Toronto sa teším, pretože stretneme sa po, myslím, 2 rokoch s Patrikom Kamačajom konečne. Tak. Čiže veľmi sa teším na to a vlastne a Toronto je aj na moje narodeniny, takže. Narodeniny, čiže ty budeš mať 44 rokov už, ne? 41. A ja viem, ja si robím srandu. No dobre, 41, ak sa nemýlim, tak Jaro Horvat mal 41, keď skončil. Budúcnosť asi neriešime, tak? Budúcnosť neriešime. Proste je to otvorené, samozrejme. A ešte keď môžem povedať rozdiel medzi prípravou na amatérske a prípravou na tie profesionálne, tak vlastne poviem, majstrovstvá Slovenska treba som vôbec neriešil, nešiel som na 100% nikdy, čiže ak boli aj tie dve súťaže po sebe, že Slovensko a Európa, alebo nominačná súťaž, v Žiline potom bol Tatranský pohár a potom bol svet, tak Žilinu a Tatranský pohár takisto som neriešil, čiže nebol tam nejaký vrchol. Takže vrchol sa robil až na majstrovstvá sveta, kdežto pri tých profesionálnych súťažiach musí byť vrchol už na tom semifinále. Pretože tam sa rozhoduje na 99%. Súhlas, a vlastne po tom, čo sme zažili na Mozulani Pro Classic, viem, že rozhoduje práve semifinále. To znamená, že tí rozhodcovia už majú viac menej jasné, kto by mal vyhrať. To prvé porovnávanie vlastne určuje poradenie na prvom až štvrtom mieste alebo prvom až piatom mieste. Tie ďalšie porovnania už vlastne len doplňajú to prvé porovnávanie a určia poradie za tou prvou štvoricou alebo peticou. V minulosti, keď sme riešili tvoje štarty na pro scéne, tak hovorili sme, že bolo by dobre nastúpiť aj na New York Pro. Nie si sklamaný z toho, že si uprednostil Body Power pred New York Pro?
Nie som sklamaný, lebo vlastne keby nebol na výber, tak do toho New Yorku by som išiel aj tak. Ale keďže bola možnosť toho výmenu, tak využili sme to aj samozrejme kvôli finančným veciam. Takže, ale určite by som rád nastúpil na New York. Uh-huh. Tá súťaž sa mi páčila, keď sme tam boli, čiže je to veľmi pekná súťaž. Ja som vravel, že bolo by dobre súťažiť práve na veľkej súťaži. New York Pro je z môjho pohľadu druhou najvýznamnejšou súťažou po Olympii. Povedzme na rovnakej úrovni ako Arnold Classic, len na Arnold Classic je ťažké sa dostať z toho dôvodu, že tam sa len pozývajú tí súťažiaci. Aj keď pravdou je, že Quincy Winkler, ktorý tam súťažil v tomto roku, no nechápem, ako on dostal tú pozvánku. Ty si mi spomínal, že by mal byť v Toronte. Uvidíme, že ako to dopadne, že kto bude lepší. Spomenul si Mozellani Classic, spomenul si tie problémy so žalúdkom. Ja som zhodol okolností, ktorý bol za tebou. Úprimne povedal, ľutoval som ťa. Ľutoval som ťa a som povedal, že už nechcem vidieť také nejaké trápenie. Povedal som, že Torontom definitívne končí tvoja súťažná kariéra. Teraz vlastne po tých dobrých výsledkoch už to nechávame také otvorenejšie. Čo sa týka Toronta, prezrať ľuďom, čo máme v pláne. No tak spraví dobrú formu. Áno. Odsúťažiť. Áno. No a ísť sa pozrieť na Niagarské vodopády. A na Niagarský vodopádok máme v pláne čo? Zbaviť sa Štyglica. Paťo Štyglic mi už dneska písal, že si kúpil neopren, takže môžeme hodiť do Niagary. V každom prípade... Je to zo srandy myslené, vysvetlím to preto, lebo Paťo sa maximálne o mňa stará. Môžem fakt povedať, že či už to bola Žilina, alebo Anglicko, čo som povedal, tak to som mal, čiže nemôžem ani krivé slovo povedať na ňom. Vieš čo, súhlasím. Otázka bola cielená práve na Paťa z toho dôvodu, že týmto by som chcel mu poďakovať za ten kompletný servis, ktorý ti poskytuje. Ja som to už napísal u nás na stránke, že vlastne Paťo sa ti snaží pomáhať, čo sa týka toho zabezpečenia. V podstate odkedy si ja pamätám, tá jeho pomoc bola evidentná už na majstrovstvách sveta. Vlastne my sme si to vyskúšali na Arnold Classic prvýkrát. Áno. Arnold Classic v Španielsku, vlastne na Arnold Classic Europe, čo bolo. Áno. Tam bol prvýkrát so mnou na hoteli, na izbe, takisto maximálne sa staral. Vie už, čo potrebujem, proste není žiaden problém, proste s ním sme zohratá dvojka, takže uh-huh. Veľmi dobre. A v podstate som ho spomínal aj kvôli tomu, lebo som si uvedomil, že kde bol on, tebe sa zadarilo. Ja som hovoril, že on je môj taký talizman, že musí chodiť so mnou na preteky. Je to tak, takže ide s nami aj do Toronta, tak ja verím, že sa zadarí. Zadarí sa nie výsledkov, lebo výsledky pre nás nie sú podstatné. Podstatná je stále forma. Vrál som, že budem spokojný a šťastný, ak vlastne na každej súťaži, na ktorej nastúpiš, na tej proscéne, budeš stále o niečo lepší. Ja verím, že to, čo je vlastne v pláne, zatiaľ sa darí a bude to pokračovať aj v Toronte. A v Toronte nastúpiš opäť o niečo lepšej forme. Ja verím, že existuje nejaká sila, ktorá má nad nami nejaký dohľad a tá sila nám pomôže kvôli tomu, že keď nie ty, tak kto iný si zo slovenských kulturistov zaslúži mať trošičku šťastia. Ešte ma niečo napadlo, skôr ako skončíme. Dneska sme nahodili na webovú stránku fotografiu šátka z aktuálnej formy. My ho veľmi nechválime, nie? Tak vidíme ešte tie chyby alebo nedostatky, ktoré by sa mali. Tá forma sa zlepšila, samozrejme. Je to lepšie, je to oveľa lepšie, ako to bolo na začiatku. Ale treba byť ešte tvrdší, ešte hustejší. Proste tá forma musí byť tip-top. Uh-huh. Práve na tej Olympii. Spomenul som ho úmyselne práve kvôli tomu, že aj v prípade šátka cieľom je postup do finále, potom už nech to je v rukách rozhodcov. Čo myslíš? Podarí sa mu postúpiť do finále alebo nie? Ja verím tomu, že áno. Nechcem byť nejakým prorokom zlým alebo dobrým, ale proste verím tomu, že áno a verím tomu, že zaboje na tom pódium. Tak ja verím, že budeš mať pravdu, lebo zdieľame rovnaký názor. Uvidíme, ako to dopadne na amatérskej Olympii. Vrál som, že ak bolo by dobré, aby si tam šiel so mnou, ako si sa rozhodol? Tak vyzerá to, že by som išiel tam, samozrejme. Tak budeme tam my dvaja, budeme stať za chrbtom, budeme sledovať
či sa mu darí alebo nie, a keď bude mať problém, tak budeme ho vedieť promptne vyriešiť. Tak? Tak sa to vyrieši, presne tak. Dobre, ďakujem pekne ešte raz za rozhovor. Idem to rovno dať na web aj s rozhovorom, ktorý som urobil so Žanet Albertovou. Ja verím, že tvoji fanúšikovia budú mať z neho radosť. Ďakujem pekne ešte raz. Ďakujem veľmi pekne aj ja.